Ak dáme automatizácii správny smer a kontext, tak posunie našu firmu vpred. To je fakt. Ale ako na to? Odpoveď na túto otázku nám v dnešnej epizóde prinesie odborníčka na automatizáciu a robotizáciu a zároveň aj spoluzakladateľka Slovenskej asociácie Digital HR Michaela Kráľovičová. Ahoj, vitaj. Ahoj, Miška. Moje meno je Michaela Kicková a ja vítam aj vás pri počúvaní videopodcastu, v ktorom ľudia a technológie spoločne formujú budúcnosť práce. Miška, my sa dnes budeme rozprávať o jednej z najvýraznejších tém súčasnosti, o automatizácii, robotizácii, o dovoze plne automatických strojov do rôznych odvetví. Ako si sa k tejto práci dostala a ako dlho sa jej venuješ? Venujem sa jej od roku 2017, kedy som začala prepájať Európu a Áziu. Najskôr počas doktorandského štúdia, kde som sa venovala spolupráci medzi Áziou a Európou na obchodnej úrovni a hľadala som prieniky, kde sa dá ďalej rozvíjať spolupráca. No a postupne teda prišli prvé importné prípady a za tie roky sme doviezli spolu s mojou firmou tisícky tón tovaru, niekoľko stoviek technológií a strojov. A vidím v tom obrovský potenciál kvôli tomu, že mňa vždycky najviac zaujímali témy ako konkurencieschopnosť a efektivita. A verím, že na Slovensku máme šikovných ľudí a kvalitných ľudí, ktorí chcú a vedia pracovať. A neviem, prečo by sme nemali byť konkurencieschopní voči napríklad západnej Európe. A najmä to je moje poslanie, že umožniť im efektívnejšie vyrábať a tým vedia mať nižšie náklady, rýchlejšiu návratnosť investícií a vedia vlastne konkurovať západnej Európe alebo Amerike. Technológie menia fungovanie výroby, logistiky, ale napríklad aj služieb. Čo to znamená pre zamestnávateľov, pracovníkov a možno aj HR profesionálov, lebo líši sa HR odvetvie od tých ostatných, čo sa týka tejto témy? Povedala by som, že sa líši, pretože vnímam tam vyššiu rezistenciu voči technológiám. Aj tento sektor je taký viac konzervatívny, lebo ľudia si hneď predstavia, ľudí nevidia digitalizáciu alebo technológie ako kompatibilné a pritom sa vedia krásne doplňať. Čiže je tam veľký priestor, len ľudia potrebujú otvoriť svoje mysle. OK, no a dobre, čo znamená teda tá automatizácia a robotizácia práve pre zamestnávateľov? Znamená, ako som už spomínala, konkurenčnú výhodu potenciálnu, možnosť vyrábať väčšie množstva tovaru a umožniť zamestnancom rozvíjať sa, robiť kvalifikovanejšiu prácu, aby teda pripravení na budúcnosť. Ty sa pohybuješ teda na viacerých trhoch vo svete. Kde ťa to najviac baví? Tak ja mám tú srdcovku v Ázii kvôli tomu, že je tam extrémna flexibilita zo strany tých výrobcov. My už v Európe sme troška takí zaciklení v tom, že veci sa robia takto a majú sa tak robiť a prečo by sa robili inak, keď sa to takto robí 20 rokov. A oni sú takí, že čo potrebujete, pozrieme sa na to, za 2 dní prídeme s riešením a môžeme to vyrábať. Čiže je tam obrovská flexibilita a tým pádom vieme zabezpečiť aj uspokojenie potreb firiem, ktoré napríklad sú menšie alebo stredne veľké a skutočne majú špecifické veci, ktoré potrebujú vyrábať a v Európe im nikto napríklad pomôcť tým nevie. Určite sa objavili aj nejaké nedostatky. Tak ktoré boli také najčastejšie, čo si všímaš? No, najčastejšie nedostatky je úplne iné chápanie azijských dodávateľov, čo sa týka bezpečnosti a bezpečnostných prvkov na strojoch napríklad. Taktiež na elektrike vnímame veľké problémy, čo sa týka káblov a zapojenia. Čiže oni síce povedia, že OK, máme tu CE certifikát, je to podľa európskych noriem, ale už to niekedy nedotiahnu. Čiže treba ich kontrolovať, mať ten výrobný proces celý pod kontrolou, lebo to, že je tam nejaký certifikát na vstupe, neznamená, že to skutočne bude bezpečné v používaní a podľa predpisov, ktoré tu máme my. Takže dá sa tomu predchádzať týmto chybám? Samozrejme dá sa, ale netreba sa spoliehať na to, že keď je tam nejaký výrobca, ktorý vám pošle certifikát, že to bude všetko tak, ako má byť, bez toho, aby ste pohli prstom. Máš aj nejaké, nazvime to, že vtipné príhody? Tak vtipných príhod je celkom dosť, ale takú akože moju obľúbenú, ktorú asi ľudia nebudú považovať za vtipnú, je, keď vám v piatok na obed zavolá potenciálny klient, s ktorým sme v kontakte ešte neboli
a s tým, že chce doviesť technológiu, veľkú recyklačnú technológiu zhruba za 300 až 500 tisíc a cenovú ponuku očakáva v ten istý deň, pričom v Číne je časový posun plus 7 hodín v tom momente a piatok večer, čiže nejakých 9 hodín a už tam nikto nepracuje a najlepšie za 2 týždne by išli do Číny celá firma sa pozrieť na technológiu a za 3 mesiace to už chcú mať teda vo výrobe u seba. A ako by to malo byť správne? Aký je tam ten postup? No, postup je tam taký, že ideálne najskôr si treba sadnúť s tým klientom a porozprávať sa o tých skutočných potrebách, nielen o tom, čo sú potreby dnes, ale aj o raste, ktorý očakávajú alebo by mali ako želaný, lebo riešenie sa nemá pripravovať na niečo, čo riešime najbližší pol rok, ale má byť schopné reflektovať budúcnosť. Čiže ideálne nastaviť si očakávania a požiadavky a potom preveriť možnosti toho čínskeho trhu alebo azijského trhu ako takého. Čiže nie fixovať sa na jedného výrobcu, ktorý nemusí mať úplne tú technológiu podľa požiadaviek klienta, ale skutočne preveriť všetky možnosti, dať si také 2-3 týždne na to a následne, keď máme kompletné ponuky, tak porovnať ich porovnateľné, nie hrušky s jablkami a potom je možnosť plánovať nejakú návštevu už toho vybraného výrobcu. Čiže treba tomu dať nejaký čas, ale nerozprávame sa o pol roku alebo o nejakom extrémne dlhom čase.